21. júl 24, Svätý kríž, evangelický kostol, artikulárny kostol, 17. storočie, snem šoproni a všetky veci sa tu dozviete, keď sem prídete, lebo je to tu veľmi celé zaujímavé a je to jeden z tých najväčších drevených kostolov v Strednej Európe. Na Slovensku ich je 5. Jeden je tu pri Banskej Bystrici Hronsek, 1100 miest, a tu je 1200, ale plocha je veľa väčšia, čiže sme si sobrali až 6000 ľudí. Pôdory v tvare kríža a pozrieme si to, ako to vyzerá. Čiže tu je oltár, autor majster z Levoča, nie Pavol, ale iný majster. Tak nádherná kazateľnica vyrezovaná, takže naozaj 17. storočie, 1690, neviem, no to vtedy veľa bolo ešte evanjelikov a tak sa zhromažďovali po tebe veľké priestory a veľké priestory sú tu naozaj. Takže pôdory z tvare kríže, bývajú tu aj služby Božie, čo ma teší, ale dneska ambícia bola navštíviť kostol v Hybe, ale nepodarilo sa, tak sa mi podarilo tento kostolík navštíviť a stojí to za to naozaj, aj keď neviem kvalita záznamu, aká bude, lebo svetlo tu není to najideálnejšie. Takže orgán, majster Podkonici z Banskej Bystrice, všetko z dreva. Muselo byť v tom 17. storočí. Potom už boli nejaké ústupky za Márie Terézie a už tie kostoly mohli byť aj inak stavané. Takže ten artikulárny, pretože sa stavali kdesi na boku miest, museli byť ďaleko od ľudí. Kostol bol z Paludzi, tam teraz už je prisťahovaný do Svätého kríža, takže nie je to originál miesto. A sa presťahovala celá tá stavba do Svätého kríža, kde si na okraj dediny, lebo komunisti veľmi nechceli takéto veci propagovať, históriu a hlavne cirkevné témy. Takže Svätý kríž, ešte raz, oltár o 9. bielej služby Božie. Ťažko to komentovať. Ľudová tvorivosť a majstrovstvo. Majster, tesár, ktorý staval ten chrám, nevedel čítať ani písať. Ale svojím umom, fortielom, náuhou vedel postaviť takýto chrám a do roka. Tak to už je teda veľký fortiel. Neviem sa vynadívať a mrzí ma, že som takéto služby Božie ešte neabsolvoval v takomto chráme. V Hronseku bol som na rôznych podujatiach, ale nebolo to také čisto cirkevné podujatie. Tak tam hore sú 2 chôry až 2. poschodie, takže to je originál, to som nevidel ešte tak v žiadnych kostoloch. Svätý kríž, 21. júl 24, štvrtdňový pobyt na Liptove a každý deň stál za to. No sem musíte prísť, naozaj musíte prísť.